Ahojte priatelia, toto video bude dlho očakávané video na mojom kanáli a to video sa volá Čo som dostala na Vianoce 2024 a ideme na to. No tak najprv som dostala takúto poukážku do Martinusu. Je to jednorázová poukážka, to určite využijem, lebo ja mám rada knihy. A čo sa týka kníh, tak som dostala aj takúto knihu Vianoce v Rockforte, lebo ja zbožňujem Harryho Pottera, ako ináč. Môžete si ju takto pozrieť a nalistujem, mám tu aj nejaký pekný obrázok. Ešte tu máme takúto chutnú záložku. Napríklad ako je tu Ron aj Harry a to je celá knižka a keby ste ju chceli kúpiť, majú ju v každom knihkupectve. Potom takýto klobúk. Ako to má byť? No nikdy neviem. A on ma zaradil do Slytherinu, čo je moja fakulta. Potom tu mám ešte Harry Potter Lego. To mi asi bude dlhšie trvať, kým postavím, ale ja ho určite niekedy postavím. A je to Hedviga u Dursleyovcov Private Drive, privátna cesta. Ďalej tu mám hry, takúto hru na logiku. To sme už otestovali a je celkom dobrá. Len ešte musím prísť na to, ako sa to hrá, lebo mi to moc nešlo a potom mi to zase šlo. No, viete, na logiku. Potom tu mám ďalšiu hru. Harry Potter karty. Potom tu mám ďalšiu hru. Nie, toto už není Harry Potter, ale Monopoly. Falošné bankovky. Môžete ich kúpiť v každom hračkárstve. A potom tu máme ešte hru Jumanji, ešte neotvorenú, zabalenú. A to sa teším, asi zahráme. Dúfam, že nám tam živé žirafy a slony nebudú vylietávať z tej hry. A potom ďalšie Harry Potter pucle. Na to sa
teším, až ich zložím niekedy. Je tu Ron, Harry a Hermiona. Moment, idem po ďalšiu vec. Moment. Ešte chvíľku strpenia. Idem ešte po ďalšiu vec. Ďalšia vec je slizolinský šál. Slizolinský šál aj s erbom slizolinu, po ktorom som túžila. Takto. Potom tu máme niečo zase na logiku a na jemnú motoriku, čo si máte sami uštrikovať, tak uvidím. Potom tu mám fotku takúto z Rockfellskej klubovne. Rockfellská klubovňa sa nachádza v Trnave ako jediná na Slovensku. Tak, vrátime to tam. A najväčšou vecou je táto Harry Potter kabelka. Tu vám ju dám do takto. A s nej som mala tiež obrovskú